Hádka medzi manželmi zašla až tak ďaleko, že muž zobral kuchynský nôž a zahnal sa ním na syna. Taký incident. Aj syn bol opitý, aj manželka. Muž vybral zo zásuvky 3 nože a jeden z nich priložil synovi ku krku. Hrotom noža tlačil na krk synovi so slovami: "No čo teraz urobíš?" Manželia sa začali hádať večer v byte, kde bývajú. Bol doma aj syn, ktorý sa medzi nich po chvíli zamiešal. Počul, že rodičia veľmi hlasno kričia, navyše sa bál o mamu. Ona do mňa skakala, ne? Koho bude braniť? Mamu, ne? Dušan tvrdí, že za všetko môže manželka. Od nej si vraj vypočul slová, ktoré ho priviedli do zúrivosti. Máme do to také neslušné veci, také nadávky, že by sme rakovinu podostávali a takéto. Syn mal potom otca niekoľkokrát udrieť. V tej chvíli sa však otec rozbehol do kuchyne a vytiahol zo zásuvky 3 nože. Oni tam napísali, že nožíky samotný. Nimi sa rodine vyhrážal, že ich zabije. Dušan priznáva, že alkohol u neho už viackrát vyvolal podobné skraty a chce podstúpiť protialkoholické liečenie. 51-ročnému mužovi vyšetrovateľ zniesol obvinenie z trestného činu nebezpečného vyhrážania. Podobné incidenty sa stávajú aj v mnohých ďalších rodinách. Väčšinou to však končí rovnako. Žena manželovi odpustí a môže len dúfať, že sa násilnosti už nezopakujú. Zo Sniny pre televíziu JOJ, Katarína Kleknerová.